Podnikáte? Tak ste určite občas aj účtovníkom alebo opravárom. Ja som si vybral poistenie, s ktorým sa môžem naplno venovať biznisu, aj keď ma prekvapia väčšie problémy. Poisťovňa Union má pre podnikateľov novinku. V jednej zmluve nájdete balík produktov poistenia majetku aj zodpovednosti. Je najlepšou cestou, ako zmierniť škody, ktoré vaša spoločnosť alebo zamestnanci neúmyselne spôsobia. Rovnako dôležité je poistiť si svoj nehnuteľný, ako aj hnuteľný majetok či prerušenie prevádzky. Využite jedinečnú novinku. Poistenie všetkých rizík majetku, kvalitné asistenčné služby a zároveň získajte exkluzívne zľavy. V mojej firme viem zaskočiť za každého. Union som si vybral, aby nič nezaskočilo mňa.